Ahojte, pozeráte alebo počúvate podcast Stará dobrá puberta, moje meno je Blažej a je tu so mnou Tomáš, čaute. Tak, dnes máme takú tému, že čo s puberťakmi počas letných prázdnin. A tá téma vznikla tak, že sme si uvedomili, alebo naša skúsenosť minulé leto u nás to bolo, alebo tak v priebehu ukázala, že už to viac nie je a nebude tak, že my rodičia si vymyslíme nejakú super dovolenku a spravíme to tak, že deti naložíme do auta, lietadla alebo na bicykle alebo niekde a pôjdeme, že hurá, ideme. Pretože oni odrazu majú tento svoj vlastný názor, ako sme hovorili, a chcú to inak, alebo to nechcú takto. Plus nechcú byť u starých rodičov, nechcú byť tam, kde to doteraz všetko fičalo a mali sme pár krásnych liet, lebo deti už boli veľké a stále ešte robili to, kde sme ich dali, tam boli. To už nie je. To už nie je a keď sa ich spýtaš teda, alebo keď im dáš tých niekoľko návrhov, že čo by chceli robiť, tak povedia, to bude nuda. A keď sa ich spýtaš, čo by chceli robiť, tak neviem. Hej? Alebo povedia možno, že chcem byť doma na gauči s mobilom a s kámošmi chodiť. Áno, ja chcem byť s kámošmi. To je v podstate ten imperatív. Asi o tom bude jedna z tém, ale že chcem byť doma s kámošmi, ja chcem chodiť na kúpalisko, ja už nechcem chodiť tam, hentam, lebo to je nuda a tam starka mi nič nedovolí a hentam neviem čo, tam nemám kamarátov, milión, akože chcú byť doma. Napríklad to je u nás teraz novinka, to by som aj akože rád prebral s vami, že s tebou. Inak nemáme tu hostia, lebo kto už nám poradí, vieš. Presne, my sme rozmýšľali nad tým, že akého odborníka na to zavolať a povedali sme si, že vlastne žiadneho a jediný odborník, ktorého sme našli, bol vlastne, že internet. Ja som si to poctivo hodil aj do chatu GPT, že čo s puberťakom počas leta v Bratislave. Vyhodilo mi to akože v princípe letné tábory. OK, dobre, však dá sa to tiež, ale poďme teda na to, dnes to bude o takých typoch našich skúsenostiach alebo aj o tom, že čo chceme vyskúšať. Hej, ja som negooglil, lebo som nemal čas, ani to nerád robím, čo GPT ma nezaujíma. Ja som old school, ja som taká tá generácia Y. Preto ty máš papierové poznámky, ja mám mobil, hej? To je také akože... No nie, dobre, však začneme tými letnými tábormi, to je to, čo človeka napadne. Ide to do peňazí. Hej. Tá cena za denný pobytový tábor na týždeň je koľko? Od 300, 400, 500. Nájdeš aj za 100 pade, ale už to nebude až také vyhajpované. Neviem, či pobytový. Áno, ja som povedal pobytový, myslel som, áno, deň pobytový od 300-400 vyššie, samozrejme v podstate tematicky viete nájsť všetko, na čo existujú akékoľvek krúžky alebo zaujímavé činnosti, že vytvárajú detská hry, alebo hrajú počítačové hry, alebo hrajú futbal, alebo kovajú brnenie, vymysli si. Hej, proste hoci čo možné. Takže to existuje a je to vo veľkých mestách určite. A potom sú tie denné tábory. Inak na pobytové nie vždy detská chcú ísť, lebo to tam musia spať. To je ako bariéra. Musia spať, pokiaľ tam nejde ich kámoš. Teraz u nás je to tak, že idem na pobytový, ale musí tam ísť niekto so mnou, niekto známy. Že ak máte deti také, že sa neodvážia ísť samé do cudzieho prostredia, tak musí to ešte aj zladiť s nejakým kámošom. Ale áno, tie pobytové, možno jeden za leto sa podarí, maximálne dva, aspoň u nás je to tak. Ale možno, že báme sa o dennom tábore, lebo scenár štandardný je taký, že ja chodím do roboty v tom teple. Dobre, možno mám super zamestnávateľa, že ma akože pustia o 3:00 alebo o 4:00 preč domov, ale detsko je doma, alebo detsko je niekde. Dobre, mám možno home office, možno ani nemám, ale keď mám dieťa na dennom tábore, tak ráno proste máme spoločnú cestu a večer máme spoločnú cestu, takže to je cajk. Áno, presne, s kamarátom to je úplne super. Áno, a poďme počítať, je to teda 8 týždňov, čiže dáte dieťa na pobytový, to je týždeň a ďalší týždeň dajme tomu ten denný, čiže 2 týždne máme v čudu a ešte 6 týždňov, hej? Tak poďme ešte na 6 týždňov. Ja ešte prídem k táborom. Dajte dieťa na scouting alebo na niečo podobné do nejakej organizácie, ktorá má nejaké hodnoty, kde tie decká nenechajú úplne voľnosť, je tam nejaký režim, sú tam nejaké pravidlá, je tam fun. A my to teda tak máme, že už teraz 3. rok to bude, čo budú chodiť na scouting, chodia tam aj cez rok, čiže tam majú kamarátov, je to známe prostredie, menej minžujú, keď ich tam chceme nechať teda aj prespať a taký ako týždňový skautský napríklad, hej, pobytový tábor je v lese,
prídu drsné, prídu zablatené, majú kliešte, alebo neviem, nemajú kliešte, pohode, ale vyberú im a potom nepovedia. Ale určite nebudú na mobile a určite sa dáčo naučia a budú trošku viac, moje deti, dievčatá sú viac také v pozore, majú pravidlá, odrazu akože príde z toho táboru boskava stenu, že konečne murovaná stena, to som zažil aj nafotil a že napríklad uprace si posteľ asi 2 dní po tom tábore, ale že wow. No. Dobre, skautské tábory sú asi po celom Slovensku tak nejak rozlezené. Či býva to len... Je ich milión tých skautských, akože určite aj vo vašom meste je skautský oddiel, alebo v nejakom každom okresnom meste je skautský oddiel. A nemusí to byť len skaut, ale sú aj rôzne iné organizácie, ktoré... Je to organizácia, ktorá sa venuje deckám. Môžu to byť, ja neviem, títo Salesiáni akože, a tak ďalej. A nemusia to byť len kresťansky zamerané, ale môžu to byť nejaký prírodne eko zameraný a tak ďalej, že tie decká tam chodia cez rok a potom tam majú ešte aj ten tábor. Ja sa ešte vrátim k tomu, že na takéto tábory, aspoň u nás je to tak, že musí tam ísť niekým. Čo znamená, máš ty nejakú inú skúsenosť, že tvoje baby akože povedali, že ideme? Alebo si ich nejak namotivoval, že choďte tam a bude to drsné? Máme alebo... jeden hack, že čo ja viem, že keď sme doma, tak tu v našom meste proste idú na jeden alebo možno 2 denné tábory. Si hovoril pobytový? Denný, dobre, tak denný. Ten hack je ten, že idú na 1 na 2, hej, čo ja viem, za 100 pade, dobre, nezrujnuje ma to. A potom ich dám na prázdniny k starým rodičom, ktorí šoférujú. A v tom meste, kde oni sú, tak tam chodia aspoň jeden z tých týždňov na pobytový denný. Áno, denný tábor, čiže ich tam ráno odvezú a večer dovezú. A tak. A k tým pobytovým, neviem ešte, akože aký by bol hack, nemám. Akože keď je tam kámoš. Keď je tam kámoš, to je asi jediné. To býva asi väčšina. No, ale už si spomenul detka, babku a starých rodičov. U nás je to trošku komplikované, lebo babky nie sú, ale je aspoň jeden dedo, ktorý ešte akože funguje, ale v tomto veku je to už o tom, že ho už posielam, že choď a pomôž tomu dedovi, lebo dedo sa o teba nebude starať. Už nemáš akože 5 rokov, že ťa treba prebalovať alebo čo, ale aspoň u nás teda opäť musí tam byť akože bratranec, čiže ladíme to s rodinou a posielam ho tam na pár dní. Som tam aj ja, hej, ale nie stále. Ale je to také, že choď a budeš tam s bratrancom, teda s rodinou, ale musíš tam už aj niečo ty pomôcť. Hej? Že nie, že teraz otvoríš ústa a dedo ti tam nahádže holubov. Hej? Ja mám skúsenosť, že pamätám si, keď som mal nejakých 13 rokov, hej, tak som bol u deda týždeň a u babky. Hej, babka čilovala, mala tak, ale my s dedom sme stávali šopu. A to bol akože bajt. Hej, proste dačo som sa aj naučil, veľmi rád na to spomínam. Je dobré, v pohode. Čiže ak máte babku, detka, tak kľudne, jasné, to je jasné jak facka. A poďme ďalej. Mne vieš, čo napadá? Poďme si povedať, že čo ešte okrem teda táborov so scenárom, kedy decko je doma a chce byť doma, chce chodiť za kamarátmi, na kúpalisko, mať voľný program, mať slobodu. Hej, ako to ošefovať, pretože povedzme, že hovoríme o deťoch, čo im puberta začína a pomaličky sa začínajú osamostatňovať. A toto je jedna z vecí, ktorá je prirodzená, že chcú sa osamostatniť. Áno. U nás je to tak, že keď tie prázdniny sú rozdelené vyslovene podľa kalendára, idem, že aha, tak tuto bude týždeň doma, čo znamená, že asi bude chodiť na nejaké kúpko, čo je, za mňa je to OK, hej? Pokiaľ proste vie plávať, pokiaľ tam s niekým ide, tak nemusím ísť ja, beriem to už tak, že je už samostatný, hej? Že tam ho neriešim, takže za mňa je kúpko OK. Kúpko je OK, úplne kľudne zainvestujem, čo viem, že polovicu do celoletnej režimky, aby dostal, ako aby tam mohlo to dieťa ísť ráno, vrátiť sa na obed, ísť tam ešte po obede a krém nech si kúpi za svoj, v pohode, aj tomu dám. Hej, že toto určite. A ja napríklad, že čo chcem vyskúšať reálne v najbližšej dobe, alebo teda toto leto, že budú deti doma
ale budú mať slobodu, ale budú mať nejaký druh režimu, hej, ktorý bude mať nejaké pevné body a nejak ako, keď budú rozumne argumentovať, so mnou sa baviť ako rovný s rovným, tak sa budem aj ja a môžeme to nejako naťahovať. Napríklad večierka bude pevný bod, kedy má byť doma, kam môže, nemôže, ako sa správať, toto je jasné. Áno, mám trackovaciu apku, hej, Family Link a tam vidím, kde dieťa je, ono to vie, máme to akože dohodnuté. Takže toto, ale že niečo za niečo. Chceš slobodu? Tak budeš mať aj nejaké povinnosti. Napríklad umývačku vykladáš ty, alebo vysávate, upratujete, varíte. Hej, niečo sa nové chcem, aby ste sa niečo nové naučili. A budú to akože konkrétne veci a teda mám ešte takú nádej, že to zostane aj po tom lete, že niektoré veci už budú tie decká vedieť a môcť robiť. Ja pri tomto, ako to hovoríš, rozmýšľam, že či s nimi nepodpísať doslova zmluvu. Úplne v kľude. Vieš, lebo taký ten akt, že tak tuto môžeš chodiť von a tuto budeš robiť umývačku a neviem čo, ale poďme to podpísať. Hej? Nech majú taký nejaký pocit zodpovednosti, že niečo som podpísal, wow. A išiel to mi príde ako zaujímavé. Určite neviem. áno, alebo aspoň to napísať niekam a dať to tam, že takto to je. A jasne dá tam akože dozvolná, lebo o to ide, len aby to decko navrhlo tie pravidlá, lebo keď ich navrhneš ty a povieš, sme dohodnutí, rozumeno, je to jasné? Ten decko povie, isté. Presne tak. A to platí podľa mňa pri všetkých tých aktivitách, že sa musíš dieťaťa spýtať, nie mu povedať, ideš na tábor, ide aj Jožko a to práve Anička. už nefunguje. No. A to je už také, že ja som chcel ísť s Ferkom, neviem čo. Čiže pri všetkom sa ich musíš pýtať, lebo majú ten vlastný názor. Ale je to OK. Hej? Je to na debatu, musíte. Mal by tam prebehnúť nejaká diskusia o tom, že čo ideš robiť v lete. Poďme sa o tom porozprávať. Tuto máš 4 týždne voľna, nebudeš tu sedieť, ideme niečo vymyslieť. Budeš mať aj voľný program, ale niečo by si mal. A ja by som kľudne nechal dieťa aj sa nudiť. To je vec, o ktorej sme sa bavili. To je presne tá vec. Ja toto mám úplne že na konci a veľkými písmenami, že nuda. Že nechajte sa dieťa nudiť, pretože z tej nudy sa častokrát vymyslí niečo super. Mám tip, ako sa určite bude nudiť. Vypnite mu mobil. Nuda bez mobilu, hej? To je lebo nuda bez nudiť mobilu. sa nebude, len sa otupí, keď... Hej, OK, každý to máme nejak iné, každé dieťa je iné, ale určite áno. A ešte je taká vec, že ja chodím do roboty cez leto, hej, cez pracovný týždeň idem do roboty na nejaký čas. Povedzme, ak máš dobrého zamestnávateľa, máš viac home office, dobre, alebo máš polovicu piatku alebo celý piatok voľný, lebo máš dobrého super zamestnávateľa, inak robím na HR, tak preto o tých benefitoch viem, alebo že máš skrátený pracovný čas, lebo je teplo, to je celkom býva, to štandardné. No ale že ja by som zobral dieťa do roboty so mnou. Vieš, to bol výborný nápad. No, že útorky a štvrtky pôjdeš so mnou do roboty, budeme tam normálne 8 hodín a budeš mať robotu. Že normálne z neho spravím stážistu, normálne bude mi niečo robiť, zakladať, písať, triediť fotky, upratovať skrinku moju, vieš, alebo niečo také, alebo s niekým iným, čo ja viem, pošlem ho na marketing, nech tam kreslí plagáty, nech niečo fotí, nech dostane techniku do ruky a tak ďalej, pokiaľ máš dobrého zamestnávateľa, ktorý ťa s tým nepošle preč. Áno. Znamená to v mojom prípade, že Krištof bude tu stážovať v štúdiu. OK, bude z neho už som mu to hovoril, že poď, ale naučím ťa veci zázračné. Alebo mu dáš projekt s nejakým kamošom, že nahráte podcast. Ono sa príde. Akože, jemne mu to tak podsúvam, že áno, môžeš sem prísť a môžeš tu akože sedieť a sledovať, ak to zatiaľ neviem. Musíš vedieť aj tie čudliky, musí dostať niečo do ruky asi. Tie čudliky stláčať, kábel zapájať. Toto je tvoja kamera, o to sa staráš ty, brácho. Áno, a keď to pokazíš, tak katastrofa. Výborný nápad. Ak vám to zamestnávateľ dovolí, alebo zamestnanie, ktoré máte, zoberte ho proste na pár dní do práce. A ak vaše dieťa sa napríklad, že sa mu nepodarilo prospieť s vyznamenaním a má nejaké rezervy a bolo by sa treba v lete učiť, môžete ho dať na letné doučovanie na týždeň, ale to je masné, to stojí tuke. A preto napríklad môžete si vypýtať od učiteľky pracovné listy na leto. Hej, a
v práci môže mať normálne kalendár v mobile googlacký a dáš mu tam blokery, že odvtedy dovtedy sa učíš matematiku, odvtedy dovtedy sa učíš slovenčinu, angličtinu, trebárs. Ono to super znie, samozrejme tá prax je potom trošku nebudem to robiť, potom sa to naučím, hej, že, ale musíme to skúšať, to bez toho to nejde. Ak je to hra na dospelého a že mám teda taký kalendár, ako má tátko, mama a tak ďalej, som tu v kancelárii, toto je môj flake, toto je môj komp a tak ďalej, alebo toto je moja kamera, hej, keď má otca podcastera, no tak je to asi fajn. Že zo všetkého by som urobil hru, lebo v tej začínajúcej puberte sú tie decká ešte stále decká. Akože. Hej. Čo mne minulý rok zafungovalo akože pár dní, hej, lebo počítame už dní, hej, že keď 3 dní je doma, chodí na kúpko, tak už vidíte na ňom, že asi 4. deň tam nechce ísť. Sú také tie jednodňové výlety. A rýchly, hej, keď si otvoríte mapy.cz a bývate hoci kde a tam je také, že tipy na výlet, tak vám to vyhodí proste, že čo máte v okolí a garantujem, že o polovici tých typov ani netušíte, aj keď bývate niekde 40 rokov, hej. Čo znamená, že mapy.cz, bum, tipy na výlet a tam si poťukáte, že kde všade môžete ísť. Či alebo už na bicykli. vypadni.sk. Je ich veľa, ale treba možno si to takto spísať a povedať mi, počúvaj, hen tam je, neviem, nejaký prameň v chorvátskom ramene termálny. Poďme to pozrieť. Hej, sadneme na bicykel, sme tam za chvíľu, budeme tam, pôjdeme naspäť. Je to jeden deň, hej? Je to jedno do obedia. Nám sa veľmi osvedčilo také, že kúpil som nosič na bicykle na auto a keď pôjdeme napríklad do roboty alebo niečo, že dokážem, lebo pre dieťa je nuda vyrážať stále z toho istého miesta a najprv ideš tými nudnými miestami, ktoré už poznáš. Takže dáš to do auta, zavesíš tie bicykle na auto, odvezieš sa niekam, napríklad len za kopec, len za mesto a vyrážaš odtiaľ a vidíš iné veci z iného uhlu pohľadu. Takže to je niekedy len sa túlať po meste, ja neviem, po Ivánke pri Dunaji, koľkokrát tam dieťa bolo, so zaujímom sa na čo pozrieť. K týmto výletom my sme minulý rok som zobral Krištofa, že na jednodňovú prespačku aj s kámošom síce, ale išli sme na Čermákovú lúku, tiež sme akože dobre pocestovali, že jedna noc, hej, nemali mobily, čo znamená, že zobrali si loptu a hrali sa tam proste na lúke, ja som si mohol ťukať do mobilu, ale to bolo akože 2 dní plné zážitkov, lebo sme tam videli mŕtvého vrabca, videli sme tam hada, videli sme, neviem, hej, príroda, dobre, ok, scouting je možno podobný, ale tiež bol to taký nápad, že čo robíš zajtra, nič, dobre, vieš čo, pôjdeme, zavolaj, Mišo je doma, napísal som bum bum a za jeden deň sme to zbúchali, stan, hotovo, postavali stan, hej, že chalani, máte 5 minút na to, aby si postavili stan. Som si sadol a sledoval som a spravil som im pár fotiek, že ako tam... A zábava, hej, nič zložité. Existuje taká aktivita, že existujú aktivity, ktoré môžeš deckám dať. Predstav si, že máš 4 chalanov na starosti, dáš im stan a prvá výzva, tu máte ako návod, postavte stan, beží vám čas. Hej? Teraz postavia stan, dobre. Teraz ho rozoberieme spolu, skúste ho postaviť rýchlejšie, dobre? Dajú rýchlejšie, potom už ich to nebude baviť. A potom povieš, pozor, teraz, keď ho budete stavať najbližšie, povedzme, hej, ten druhýkrát, tak buďte veľmi pozorní a sledujte to a dohodnite sa, ak to spravíte, lebo potom budete mať zaviazané oči. Postavte sa s zaviazaným očami. To je super. To je super. No, ty máš v hlave asi tak miliardu takýchto aktivít, pretože si outdoorový inštruktor. Zážitkové vzdelávanie sa to volá. Bývalý, súčasný, stále niečo okolo toho robíš. Takže ty by si tu mohol mať monológ, že čo všetko urobiť. Kde sa dajú nájsť takéto tipy? Že dám do Google, že tipy na aktivity? Daj si, že zážitkové vzdelávanie alebo zážitkové aktivity alebo aktivity na podporu tímovosti, aktivity pre deti a je veľa kníh o tom. A Prázdninová škola Lipnice také knihy vydáva, neviem. A tak podľa mňa umelá inteligencia ti také nasype, treba to vyskúšať, ale akože za mňa nepotrebuješ mať nejaké strašné zručnosti a poznať aktivity. Hovorí sa, že lopta je úplne univerzálna, akože vec, ktorá ti vlastne
keď sa dieťa od útleho detstva hrá s loptou, akokoľvek hádže si ju gula, hrá futbal, tak to zasahuje strašne veľa rôznych zručností a kompetencií, takže to je fajn. Ale častokrát naozaj, že poznáš to, zoberieš deti napríklad k Dunaju, my sme tu v Bratislave v tomto momente, zoberieš ich na breh rieky a tam sú konáriky a kamene. A aj veľké decká tam dokážu naozaj stavať si bunkre a takéto veci, dokonca to môže byť niekoľkodňový projekt. A dokonca keď ja idem k Dunaju, tak tiež si tam hádžem žabky, vieš. A mňa to ešte baví. Ja som alebo vyrob si šlajder, prakej. To vieš. Okay. A mňa ešte napadlo, že čo veľmi funguje a čo naše baby majú strašne radi, my už niekoľko rokov chodíme na fotrikovské chaty. To je ďalšia vec, áno. No, fotrikovská chata je niečo, čo myslím, že môžem toto tajomstvo povedať. Je to úplne iné ako čokoľvek iné, pretože tie pravidlá sú iné. Máš tam veľa slobody a zároveň tam máš takú tú ráznosť fotra a zároveň, vieš, keď sa chlapí ako rozjašia, tak sú jak decka, takže je to akože fun. Ale teda poviem, že naše deti majú aj mamičkovské chaty každé leto. Takže to je zás niečo iné. Výborne. Na to musíš mať dobrú partiu. Viem, že vy tam chodíte už roky. Sú to vlastne od 2-3 rokov. Ja som bol na prvej a potom som z nejakého dôvodu prestal chodiť, neviem. Ale vždy, keď prídeš odtiaľ, tak alebo vždy mi prinesieš nejakú historku a to je neuveriteľné. Sú chaty a chaty, ako otcovské. Niektoré máme, že koncept, že stanovačky, niektoré sú, že je to nejaká lesacká chata za pár korún, niektorá je, že nejaký lepší, akože kvázi penziónik, niekedy v zime sa ide na lyžovačku a chodíme tak aj 4-5 krát do roka, no ja chodím menej. A pozdravujem chlapcov zo Sorimonte. Sorimonte je naša odpoveď na Montessori. Montessori je teda rešpektujúca forma výchovy a Sorimonte je tiež rešpektujúca forma výchovy s tým, že my chceme, aby nás rešpektovali tie deti. Bola taká reklama. Ale nie sme inštitucionalizovaní, takže som asi mohol. Jasné. Takže sú rôzne, ale čo sa nám potvrdilo na tej chate je, že čím sú tie decká staršie, tým majú viac slobody, ale aj sme na ne ako keby náročnejší, že aj ideme na tú túru, ale že zase nie každý deň, ale proste, že v priebehu toho, že tam musí byť nejaký program. Lebo keď nie je, tak oni chillujú, robia, hádajú sa, hrajú svoje aliancie, hrajú sa na mobiloch a tak ďalej a potom je nejaký rev alebo nejaké hádky z vady a tak, ale že pokiaľ je tam také, že donesieme tam slacklineu, donesieme tam nejaké aktivity, ako tú hru, alebo aj nejaké iné veci, že vymyslí sa gulovačka, vymyslí sa land art, že tvoríš na lúke z prírodných materiálov, niečo tam po tebe takéto zostane. Ideme sa kúpať, robia sa luky, urobíme nočnú hru, že by sa dosrali od strachu, že bubnujeme tam ohne, hento, tamto. Samozrejme oheň, nejaká káďa vodná, keď tam je, tie decká by tam vydržali dovtedy, kým by sme mali posledné zbytky dovolenky. No, áno, keď ich už niekam vyťahneš, treba im tam spraviť ten program, to iba podčiarkujem a opakujem. Dobre, no neviem, že koľko sme vyplnili z toho leta, ale takto si to poskladať vieme a potom je tam ešte to opäť, že nechajte ich aj trošku nudiť sa bez mobilu a nevadí, že to bude pár dní, hej, že oni niečo vymyslia. No a potom je tam ešte dovolenka, hej, taká, že rodinná. Hej, ideš na týždeň, niekedy na 2, hej, keď máš dobrý rok, alebo čo. Ale tuto my sme napríklad mali tú skúsenosť, že pôjdeme tam, kde že bude tam tobogán, hej, ale niečo, pôjdeme, že vybrali sme Krištof. Dobre, OK. Dobre, prišli sme tam, 2-krát sa šmykol a konec. Hej? Že nefungovalo to, on povedal, že dobre, no tak čo. Čiže tu je otázka možno, že ako vybrať tú dovolenku, lebo aj my chceme, alebo proste, že ísť niekam niečo zažiť, hej, že nemá to byť len o tom, že chudáčik, on, aby mal proste non-stop program a ja si chcem oddychnúť, hej, a ja chcem vidieť nejaké mesto. Chceš niečo zažiť, chcem niečo zažiť, čiže
tuto je to možno o nejakej debate, že počúvaj, chceme ísť sem, budeme chodiť po meste, ale potom môžeme ísť aj, ja neviem, chceš ísť pozrieť. U nás je to štadión, hej, že sme išli na štadión pozrieť v nejaký slávny, alebo čo ja viem čo, hej, keď je blízko. No toto je práve tá vec, že my sme napríklad nikdy neboli takí, že chodíme na prímorské dovolenky. My s mojou ženou sme relatívne dobrodružní, dačo sme už pocestovali a chceme opäť cestovať. Teraz sme sa nadýchli, ak sú deti samostatnejšie, tak chodíme aj na víkendy predĺžené a tak. A chodíme so ženou aj sami, radi nemáme s tým žiaden problém, ale decka to už napríklad nechcú, lebo sa porovnávajú so spolužiakmi. A tí boli tam, tí boli v rezorte a tak. Ja do rezortu nepôjdem, pretože mi to nedáva žiaden zmysel. Takže tam vás ja nevezmem, ale dobre, vezme vás tam teta, alebo vezme vás tam starka, alebo niekto do niečoho takého. Takže to akoby, že aspoň raz do toho leta, že ich aj s niekým pošleme na týždeň na nejakú dovolenku a zaplatíme to, alebo sa rozhodneme inak, alebo pôjdu len na balotón a je to úplne OK. A tam môžu čilovať a jesť kila zmrzliny, pretože to patrí k tomu režimu so starkou. Ale my sme napríklad minulý rok urobili takú vec, že sme išli na road trip po Poľsku. Našim cieľom bolo more, čiže bol jasný cieľ, že ideme k moru a tak ďalej. Mali sme vymyslenú nejakú, že v Ostrave sme prespali prvú noc, hej, a vždycky takto deň, dva sme si ako vopred zohnali ubytovanie, úplne nejaké lacné na jednu noc, že to je jedno, alebo na dve, kempy a tak. No, a to samo o sebe, vieš, decka nevydržia dlho sedieť väčšinou v aute a tak ďalej a mobil alebo tablet, akože je im z toho blívno, takže tak urobili sme fičúrku v polke Polska, sme sa stretli so skvelými kámošmi, zo Sorimonte práve, ktorí sa vracali domov po, neviem akom dlhom čase, po týždňoch v Škandinávii a stretli sme sa tam. My sme sa fotriemami dohodli a odrazu sme boli na nejakom koncerte. Decka nevedeli. Okay. Kamo, vieš, ak im uletel dekel? Som najlepší fotrik, som bol najlepšia mati. Super. Takže boli tam také akože highlightíky a tento rok som im dal otázku, že už som sa nepýtal, že chcete ísť k moru, alebo chcete ísť akože na dovolenku k moru, alebo chcete ísť do hôr, alebo niečo také. A opýtal som sa, kam chcete ísť na road trip? Na východné Slovensko alebo do Čiech. Som si povedal, že tie blízke krajiny sú fajn. A nejaká exotika ešte asi bude a tak ďalej. Takže povedali, že Česko, takže pôjdeme po tom krásnom kraji, akože tam si to pochodíme a ešte to tiež nemám úplne vymyslené, ale nejak to bude. Takže road trip je fajn, len treba mať akoby premyslené, čo je po ceste, kde sa dá zastaviť, byť ochotný to zmeniť a urobiť tam dva také highlighty, že sa doserú. No, výborné, že sa doserú, ale nedať im preháňať to, hej? Že musí to byť zažiť. Môžeš dať kinedriel. Pivko. Dobre, toto takýto road trip, my sme mali 3-4 roky dozadu, išli sme karavanom. To je tiež akože zaujímavé. Ja viem, to si hovoril, to pecka. Stojí to akože nie 5 korún síce, ale keď idete na týždeň, neviem, 150 možno na deň to stojí. Dobre, je to možno lacnejšie ako nejaká dovolenka. Ale tam je ten zážitok, že môžeš ísť hocikam a odpadá ti to riešenie ubytovania. Hej? A je to zážitok, OK, karaván je možno ďalší typ. Čo hovorili kámoši, že ale každý má si trošku inú skúsenosť, že keď máš stan alebo karavan, tak každý tam má ten svoj kútik, ten svoj šuflíček. Odrazu musí výjsť s troškou vecí vo svojom priestore, musí tam udržať poriadok, lebo ho dotrháš jak noviny. Proste, lebo tam bude chliev. Bude žiť v chlieve, nemôže si to dovoliť žiť v chlieve. Musí to aj spakovať, zvaliť. Čiže to je tiež celkom také, môže byť. Ja som na karaváne nebol, ale máme kedinu, takže to je celkom veľká káva. Hej, len ten karaván to bol zážitok aj pre mňa, vieš, veľké auto som mal pod sebou 500 000 koní. Fú. To bolo super. Vieš, bol som taký ten kamionista. Takže tak. Dobre, no čo ešte máme? Máme ešte nejaký tip? Že čo s deťmi cez prázdniny? Vieš čo, ešte takto, urobíme to následovne. Teraz je začiatok leta, hej, dali sme múdro. Po lete sa priznáme, jak sme to dodrbali, alebo čo nám vyšlo, čo nám nevyšlo. A možno ešte prídeme s nejakými ďalšími nápadmi, inšpiráciami. A ja som sám zvedavý, ako to bude. Asi najväčší projekt pre mňa je naozaj tých niekoľko, 3 týždne, 4 kľudne, možno sa tak podarí
aby boli decká aj doma, aby chodili do roboty s nami, aby chodili na kúpalisko, aby mali nejaké aktivity, nejaký režim, nejaké pravidlá, nejaké učenie do toho tiež dám. Ale budem si dávať pozor na to, aby tie pravidlá a to celé nebolo tak prekombinované, že sa potom zblázním z toho, že to musím kontrolovať. Proste ideme otestovať to, že ako tým deckám naozaj dať slobodu a aby si ju akoby zaslúžili, užili a tak. Ja by som už len doplnil, že my to riešime, ale tiež sa ho pýtam. Hej, že to mi príde ako dôležitá vec, už sme to spomenuli. Spýtajte sa, čo by chceli robiť. Hej, že či majú nejaký nápad. Možno vám naprvu povedia, že neviem, budem doma na gauči, alebo budem chodiť iba na kúpko, ale potom môžete, alebo a ja to tak plánujem prísť s niečím, že počúvaj, môžeme ísť pozrieť katakomby do domu svätého Martina. Ideme? Hej? Sú tam katakomby, dá sa tam ísť, proste uvidíš tam, neviem, kosti, alebo čo ja viem, vymýšľam si. Čiže treba si urobiť aj takú domácu úlohu, lebo tie decká nevedia, čo chcú, hej, v princípe, a dať im možno nejaký zoznam a skúšať to a na niečo sa v úvodzovkách chytia, ale asi tak by som to nejak... Inak ma napadlo, keď si teraz hovoril, že spýtať sa ich. My sme naozaj tá generácia rodičov, čo sa pýtame tých detí a čo napríklad, keď niečo zakazujeme, prikazujeme, tak im aj vysvetľujeme. Toto naši rodičia neúplne robili, tá generácia. Aký sme super, ne? No to sa ukáže, kamarát. To sa ukáže, čo nám vyrastie za decka. Lebo ak sa hovorí, že každý si tie svoje decka najlepšie dodrbe sám. Áno, presne tak. No, ale tak dáme tomu ten effort, hej, to je teraz také moderné, že nebyť ideálny, ale taký ten, nie ideálny, ale dať tomu najväčšiu nejakú snahu alebo niečo, hej, nebyť dokonalý a tak dávame tomu nejakú snahu. Aby ale aspoň som to skúsil. Aspoň som to skúsil a uvidíme, čo z toho vzíde. No, tak je to ich život a my sme spravili, čo sme mohli. Hotovo. Áno, ale je to aj moje leto a ja si ho tiež chcem užiť a preto nech aspoň na 3 týždne vypadnú, lebo ja si pamätám, že pred 3 rokmi boli prvé tie letá, kedy tie decká boli fakt, že 5 týždňov v kúse preč, že neboli ani doma. Bolo nám ich ľúto, že tak, ako mali sme to šťastie, že máme aj starých rodičov, tetky, ujkov, že to je fajn a že sa držíme, že sa ako máme ten vzťah, že to je skvelé, ale a to bolo super, že ja som si hovoril, že ja len idem do roboty na 8 hodín a inak všetok čas predtým a potom mám pre seba. My s mojou ženou ideme na večer, ty kokos, na 2 večer, vieš, ideme do kina ešte aj návštevo, to všetko za 1 večer. Vieš, bo ešte som si aj čítal, ty kokos, to nie je možné. Film som videl 3-krát. Jasné, ale ono to príde aj prirodzene, aj nebudú musieť ísť, pretože aspoň ja v tom dúfam, že keď už budem mať 14-15, tak to už nebude, to už bude možno, že pôjde na brigádu a serióznu a že už povie sám, že OK, idem robiť toto. Hej? A to už bude na iný podcast. My sa bavíme o 11-12 ročných deťoch, hej, ktoré ešte potrebujú... o rodičoch, ktorí sú v šoku z toho, čo sa deje. V šoku, absolútne. Ja som, čo? No, aj ja, ale netvarím sa tiež. No, dobre, ideme to ukončiť. Máme cez 30 minút, tak dúfam, že sme dali nejaké tie tipy a rady, že si z toho niečo zoberiete. A samozrejme, keď niečo máte aj vy nejaký tip, napíšte do komentárov, to sa tak teraz robí, že napíšte nám do komentárov. Áno. A ostatní si to tiež môžu prečítať, čiže ak máte tipy, píšte a možno si z toho aj my niečo vytiahneme. Áno, a ja by som naozaj opakoval epizódu, alebo teda tému po lete. No, na jeseň. Ale možno si sem zavoláme tie naše deti a spýtame sa, že aké čo bolo sa vám leto? Najviac páčilo? A my povieme, že no, toto som vymyslel, oni prídu, nuda to bola, vieš. Ale nebudeme negatívni, budú mať skvelé leto, lebo ich vymyslíme a oni vymyslia s nami. Takže píšte, ak máte tipy a vidíme sa pri ďalšom, alebo počujeme sa pri ďalšom podcaste. OK, čaute. Nech sa vám darí v lete. Ahoj.